A hoci už vieme, že Dominika taktiež do rozoskakovania nepôjde, keď nejaké vôbec bude, ale môžete jej stále zatiaľ držať palce, pretože parkour je celkom pekný, s prehľadom. Dominika sa snaží Franky boja prinášať ku skokom čo najlepšie. Dôležitý je tiež pekný pravidelný cval. Keď kôň nemôže pravidelne cválať, lebo by ho jazdec nejako veľmi držal dozadu, tak by potom ani nevedel pekne odskakovať. Nevedel by sa tak sprúžiť pred tým skokom. A výborný výkon, 4 trestné body.